Čau ľudia, vítajte v nového videa. Dneska budeme hrať Clash Royale. A chcel by som dať dneska 1375 trofí. Ja už som tam bol, ale klesol som. A pri najlepšom, že by som otvoril tú čestku, ale ešte neviem, či sa dostane. A ideme hrať. Chcel by som dneska zahráme 5 hier. A keď chcete viac takých videí, tak dajte like a odber. Na začiatok rovno pošlom Hog Ridera. Dal tam do Lumberjacka. No on tam nezabočil. No dobre, Hog si dáva hity. Počom vzadu. A tu dám Dart Goblina. Ty vole, Freeze. To je strašne OP. Čo tam typek nič nedal. Peka teraz, to si solidný damage. Poď. Yes. Let's go, má po taverke. Čiže Hoga pošlem. Typek hrá veľkého peku. Dobre, tu dám Teslu. Elektrovizarda. Do Skeleton Army. Či skeletonov. Poď. Dobre, nedal si hit, iba toto dielo si dá hit. Teraz aj zviera si dá damage. Ale chill. Teraz by som poslal push. Oj. Poď elektro. Dá si hit, prosím, nech si dá hit. Peka. To si dám. Dark Goblin je mega dobrý. Poď. Dobre, a push. Menší. Teraz tam do veľkého peku. Poďme. Dobre, vyhral som. Good game. Dobre, idem tvoriť čiastku. Poď aspoň trojková. Jednotková. A teraz si dávam Evo Shardy na toho tu. Už mám 4 a ešte 2 mi chýbajú. A budem hrať. Typek má dobrý banner. Good luck. Ok, Rem Ridera dal. Riderku. Ty vole, typek ide bomby. Dobre. Skoč. Elektrovizarda. A ja dám elektrovizarda. A co jako? Je potom Dart Goblinovi. Poď. Ty volej. Ten si dal damage. Poď, prosím. Poď hit. Poď. Ne, nedá si. Škoda. A ja dám elektrovizarda.
Sača vyhrával na damage. Dá si nejaký hity. Let's go. Čiže... Well played. OK. Banditka. Pošlem Hoga a ten by si mohol dať aspoň 2 hity. A dá si iba jeden asi. No. Mám dozadu tak. Po nejsku. Jaj. Poď. Poď go, Evo toto. Tesla. Yes, a teraz nemá elixíry, push. Poď. Jaj. Dal tam toho. Yes. Má po tavérke. A asi vyhral som. Poď. Yes. Let's go. Chcel 2 viny z 2. Dobre, poď teraz 6, musí padnúť aspoň 3. A ideme na 5. 2. 3. Poď, aspoň 3. Škoda. A joinujte sa do tejto tu, do tohto klanu. Jablkové masti. Mám tu čestku? Ne, nemám. Spokojný. Mne sa z ničoho. Dobre. Pošlem Hog Ridera, jak furt. Uvidíme, či má nejakú budovu. Má. Má strašne málo tých, no, má 2 tých jednotkových. Čibovič. To nemal dávať tých skeletonov. Toto Inferno je strašne dobré. Ale nehrám to, bo mám Evo Teslu. Dobre. Pošlem Hog Ridera. A za neho Dark Goblina, teraz dá Inferno. Tyvo, on má Evo na toho tu. Lumberjacka. Jacka. Poď. To nebude hit. Typek má iba na 7 darta. Poď. Jaj. Vyhral na damage. Keď mu pošlem push, no to teraz dá Inferno. Push je môj najhorší Dart Goblin v histórii, koška. Počkaj, on na to tých malých skeletonov, poď. Poď hit. Jaj, škoda. Toto tu dám. Ty vole. Typek to úplne vedel, že tam dám toho Hoga.
poď, hit. Kámo, zas. Ten typek je dosť dobrý, mega dobrý obraňuje. Prosím, nech tam nedá Inferno. Dal, ty vole. Jaj. No hit. Škoda. Typek má to Evo na Lumberjacka a na Vičku. Keď si dá Peka jeden hit, no tak bude vo výhode. Poď. Hit. Ty vole. Mega dobrý typek je. No, teraz counter na toto. Tesu. Či na Infer... Ty vole. To sa nedá defendiť. Či utočiť. Ty... Čo robím? Ty vole. Dobre, som prehral. Good game. Nevadí. Aspoň do tých 300 trofí. Že by som dal späť. Idem na to. Pošlom Hog Ridera. Podar Goblinka. Ale padol damage. Ale aj u mňa. Pošlem minipeku. Neviem, čo má za karty. Skúsim. Typek hra toto? Elixir Collector, či jak sa to volá? Taká sračka. Neviem, na čo by to hral. Ja viem, že ti to dáva elixíry, ale to málo. Nedáva to oveľa viacej. A ja som už v 15. arene a furt nemám ok. Proste. Ale šipy sú aj tak lepšie. Dostal som. Tu čo je? Aha, 3 muškatírky, zmenili dizajn. Pošli toho malého. No, skoč. Poď hity. Dobre, dal si, poď. No. Dobre. Ešte kus a zničím mu taverku. Jaj. Dobre, Hog teraz zničí taverku. No, hej. Ty aj on nezničil, ty vole. Mne sa to seklo. Do ryti. Dawaj. No ty, ja mi skurvena. Ty čo ideš? Kámo, to je taká... Horčí sa mi vypne Wi-Fi. To by som vyhral možno aj.
poď, pošli. Ty vole, mixer tam dal. Poď, peka. Poď, hit. Yes. Som Hog Rider. Dobre, ten ešte jeden hit. Dobre. Ty vole. Tak teraz mi bro poslal pekný push. Nech si veľký peka nedá hit. Dobre. OK. Poď. Čo dá? Dobre. Teraz padne damage. Dám bombera. Sa mi proti nemu zle hraje. Dobre, Dark Goblin dá toho. Veľkého mi... Nie, nedá. Poď. A keď chcete viac takých videí, tak dajte like a odber. Repol som Hoga. A ten Hog Rider by to mohol vyhrať. No to ne. Typek poslal veľkého peku. Dám tu malého peku. Tu dám Evotexu. Dočiu. Poď. Teraz defendím jak... Ešte jeden. Poď. Wow, výhra. Ešte mixer tam dal, to mne pomôže. Dobre. Toto bude pre dnešné video všetko. A dajte like, odber a zatiaľ čau.